Pochválený buď Ježiš Kristus. Najskôr som chcel povedať, drahí bratia a sestry, ale toto vysielanie skôr je pre bratov, keďže sa stretávame teraz, aj keď formou online len pár, 6 kusov naživo pod týmito nádhernými vežami Národnej baziliky Sedembolestnej Panny Márie v Šaštine pri príležitosti 15. ročníka tradičnej púte mužov. My máme za sebou nádhernú púť, krížovú cestu v lese. A teraz vo svojom štúdiu, otvorenom pod nebeskou bránou, vítam. A ja si dovolím ich poprosiť, aby sa vám sami predstavili, že koho. Takže pôjdeme zľava doprava, každý povie svoje meno a stav. Jan, ženatý. František a som katolický kňaz. Ja som Ondrej, som takisto katolický kňaz a k tomu aj zasvetený Pavlín, tu zo Šaština. Martin, ženatý, mám 2 deti. Ja som Tomáš, tiež ženatý a mám 3 deti. Takže v zložení sme 3 ku 3, traja kňazi, traja laici. Uvidíme, čo z toho vzíde. Pred sebou máme nádherné témy. Je to téma naozaj taká výsostná, výsostne mužská, téma púte a teda samotného pútnika. Kto sa z nás necíti byť na tejto zemi pútnikom? Myslím si, že pred každou púťou je potrebná základná príprava. To už, čo všetko si človek berie na púť, je každého individuálna záležitosť a svoje slobodné rozhodnutie, lebo to, čo si vezmeme, musíme si zároveň aj odniesť. Musíme si na svojom chrbte alebo vo svojich rukách celý ten čas niesť. Keďže ja som sa na túto púť tiež chystal, nielen duchovným spôsobom, nielen tým materiálnym spôsobom, nejakú tú tekutinu, nejaký ten pozemský pokrm, ale aj po tej výtvarnej stránke, keďže som výtvarník, tak som namaloval obraz pútnika, na základe ktorého rozboru by som si teda dovolil otvoriť aj prvú tému. Takže tu je spomínaný obraz, ktorý som sem priniesol, na ktorom je pútnik. Len krátko by som opísal ten obraz. Keď si všímate, tak ten pútnik je zahalený v akejsi hmle, ktorá je symbolom možno akejsi neistoty, ťažkosti a odkázaný na svetlo. Vieme, že čím je hustejšia hmla, tým máme zníženú viditeľnosť a teda musíme sa potom naozaj veľmi opatrne pohybovať a napredovať. Ďalej vidíme v pozadí zelenú farbu, horu, Božiu prírodu. Zelená je symbol nádeje aj v ikonopisectve. Tento pútnik má samozrejme schválne zahalenú tvár, nie je to žiadna konkrétna osoba, pretože tento obraz je určený pre všetkých, ktorí sa na ňo pozerajú, aby sa v tej osobe mohli nájsť alebo sa s ňou identifikovať sami. Pútnik drží palicu, ktorá je veľmi dôležitá, preto keď človek, dajme tomu, potrebuje nejaký vzdialenejší predmet identifikovať alebo ho posunúť. Palica je veľmi dôležitá, aby sme sa opreli, keď nevládzeme, keď sa šmykneme, aby sme vyrovnali balans. Ale zároveň je to palica, ktorá slúži aj ako fakla. Vidíme tam svetlo, plameň, ktorý naozaj nám môže častokrát zachrániť život. Či už pri nejakom útoku divej zvery, alebo keď potrebujeme nejaký tmavý priestor osvetliť, aby sme vedeli, kde sa nachádzame. Takto jednoducho vysvetlený tento obraz, ktorý by som si teda dovolil takto opreť, by som využil k tomu, aby sme otvorili túto tému a ja by som tak všeobecne položil prvú otázku. Ste tu sami chlapi. Predstavte si, že idete na nejakú vážnu púť, čo by ste si zobrali, ale skúste povedať, že prečo. Čo je dôležité, aké predmety alebo veci sú dôležité pri púti. S tým, že už dopredu uvažujete nad tým, ako to prepojíte s duchovným svetom. Iba aby som vstúpil do toho, chceli odo mňa otázky dopredu. Nikomu som nič nepovedal, takže
preto im dajte jasnú odpoveď. trošku času na rozmýšľanie. Dobre, tak ja by som povedal, ak môžem. Troška mi to teraz komplikovalo to, keď si to povedal, že troška takého z toho duchovného pohľadu, pretože ja keď chodím na púť, tak zväčša chodím s mladými, tak väčšinou si zo sebou beriem trojmo, štvormo všetky veci, pretože vždy sa mi stane pri tých 40 ľuďoch, že ja som si niečo zabudol, takže to je tak, že naviac si zoberiem, ale troška to tak preháňam, ale niekedy to tak urobím, že ja neviem, zoberiem dva spacáky, pokiaľ mám ešte aj teda doprovod autami, tak sa to dá, dve nejaké bundy nepremokavé a podobne. No ale tak, keby som to mal nejako tak zduchovniť, tak pre mňa je to možno práve preto, že putujeme teda v spoločenstve a ako duchovný otec musím myslieť ešte aj na tie svoje deti, tak rozmýšľame nad ich potrebami. Hej, tak samozrejme, že u nás, teda pri našich púťach je to tak, že chystám si nejaké to duchovné slovo na každý deň pre nich. Takže toto je vec, ktorú ja nikdy nemôžem zabudnúť. Som duchovný otec, akýmsi spôsobom, že vediem tú púť, tak si musím pripraviť na každý deň nejakú myšlienku, nejaký príhovor a počas tej cesty možno, že tak sledujem a spájam to s tým. Takže asi tak za mňa. Takže keby sme dali taký titul tvojmu príspevku, tak by sme mohli povedať, že púť ako príležitosť myslieť na druhých, alebo púť ako možnosť a možnosť starostlivosti od druhého. Možno aj tak. Má niekto k tejto téme ešte nejaký? Tak napríklad, ja keby som mal povedať, tak ja veľmi rád putujem vo vysokých topánkach. V celých vysokých topánkach. Aho. Cítim sa vtedy tak bezpečne, isto. A tiež keby som to mal tak premostiť s tým duchovným životom, tak mne to pripomína vlastne bosá noha ako moja prirodzenosť, ktorá je taká slabá, krehká, zraniteľná a nemôžem sa na ňu spoliehať. A tak tieto pánky mi predstavujú možno v tom duchovnom zmysle tiež aj Pána Boha, ktorý drží moje členky pevne, aby sa niekde nevytkli, aby som pevne kráčal. Takže toto mne dáva napríklad pri putovaní taký pocit istoty. Aj ten Pán Boh, ktorý ma sprevádza, tiež aj to pánky, ktoré okrývajú moje bose nohy. Ja možno, že poviem k tomu taký pohľad, že ja som prešiel púťami najprv ako turista, potom som dospel do toho, že ideme putovať a keď vtedy som chodil veľmi ťažko nabalený, naozaj nazvime to, že proste nič mi nechýbalo, áno, všetko som mal poistené. No ale došiel som do bodu, kedy kilometre nepustili a potrebovali sme ich zvyšovať, tak som znižil výbavu a dostal som sa na nejaké 4 kila. A mňa sa to ten duchovný spája, takže naozaj proste nesieme to úplne minimum, čo je potrebné pre nás. A ja púte vnímam ako také spájanie, chodíme ako chlapi na púte, také spájanie sa, pozbudzovanie sa, spolehnutie sa jeden na druhého, že vlastne je to také pomoci a také vzájomnosti, že spolu putujeme. Takže ja zase takto to vnímam. Ak môžem, nadviazal by som na Tomáša, lebo vlastne putovať nejak pešo a vo väčšej miere z hľadiska mňa ako neputníka som začal práve aj s Tomášom. A pre mňa asi také najdôležitejšie je to mentálne nastavenie, že aj keď nemôžem, že musím to dať. A s tým duchovným prepojením asi v tom, že ten cieľ, aj keď sa zdá, že momentálne ho nedosiahnem, že nehľadať len na ten cieľ, ale vždy len pozrieť asi na ten najbližší krok, že ten dám, potom ešte jeden ďalší krok a tak sa vlastne približujem k tomu poslednému cieľu. Či už je to tej púti, alebo potom na konci toho svojho života. Tak ja v podstate veľmi neputujem. Ja mám málo skúseností s púťami, ale je to taká príležitosť vypadnúť zo všednosti a zamyslieť sa nad tým, nad niečím iným. Pretože a vypadnúť z toho pohodlia, z toho komfortu, do toho problému v stane, v zime, v slnku proste. A potom má človek úplne iný pohľad a aj si môže vážiť toho, že aký má doma vlastne komfort v živote a čo všetko má a čo všetko si neuvedomuje počas toho roka, ako je doma v tom komforte a vôbec nevníma, že niečo má a zrazu to nemá dokáže si uvedomiť a vážiť, čo všetko vlastne stráca. A do toho duchovného by som povedal, nikdy som si to tak neuvedomil, ale teraz ma napadlo, že v podstate my teraz sme na tej púti a nemáme. A nevieme, čo nemáme, ale vlastne keď doputujeme, tak uvedomíme si, čo všetko sme nemali, keď budeme v nebi. Ale
teoreticky by sme to mohli nejako aj cítiť teraz, keď sa nám podarí mať nejaký dobrý vzťah s tým Bohom, že aspoň čiastočne okúsať to pohodlie alebo vedieť, že na čo sa vlastne môžeme tešiť. Sa mi veľmi páči tvoj príspevok, pretože hneď som mal aj takú asociáciu, že naozaj v tej našej komfortnej zóne modliť sa Otče náš alebo modlitbu k nebeskej matke, pod tvojou ochranou sa utiekame, je síce samozrejme pekné, potrebné, ale modliť sa tú istú modlitbu pod tvojou ochranou sa utiekame, napríklad keď je večera alebo v noci v lese zrazu počujeme zvuk diviakov, tak myslím si, že naozaj tá modlitba je oveľa vrúcnejšia a vychádza zo srdca. Takže tie nekomfortné podmienky, ktoré sa spájajú vždycky s púťou, vybičujú aj tú psychiku a zároveň testujú aj tú našu duchovnosť. Na tom obraze dole je tá hmla. Čo by mohlo byť tou hmlou v tej našej životnej púti? Všeličo by mohlo byť hmlou. Otázka, že čo je? Lebo to je podľa mňa veľmi veľa vecí a každý to má asi aj v určitej životnej tej v tom určitom bode svojho života. Možno to, čo hovoríme, že prechádzame nejakou krízou. Pamätám si, možno by som to povedal na takom príklade z bývalej farnosti. Išli sme na púť a bol tam jeden taký veľmi môj dobrý kamarát, jeden farník, ktorý prežíval veľmi ťažké obdobie, ale to bola vyslovene strata zmyslu života. Takže keď ste sa s tým stretli niekedy, že, a hlavne keď to človek prežije, tak na sebe, že strata zmyslu života. To je jednoducho, niekedy prichádza kňaz, modlí sa nad človekom, ktorý leží na zemi, zvíja sa tam ako možno húsenica, není schopný sa už ani postaviť, ani nič a v veľmi ťažkom takom aj psychickom stave. A napriek tomu sa rozhodol, že s nami na tú púť ide. A osobne si myslím, aspoň tak ako podľa toho aj teda, čo on hovoril, a ako som to ja vnímal, že púť, kde naozaj, že denne sme išli dosť veľa kilometrov, ale zažil spoločenstvo a možno to neboli až také veľmi nejaké konkrétne veci, ktoré by ho nejako oslovili, alebo čo, ale už vôbec to zážitok toho spoločenstva medzi mladými, medzi ľuďmi, ktorí žijú s Bohom, tak ako si spontánne sa tá vec vyriešila. Čiže možno toto je jedna z takých vecí pre niekoho, kto prežíva, povedzme, ťažkú životnú krízu. Môže byť, on skutočne nevidel dopredu nič. Hej, že to bola skoro, by som povedal, že možno až tma, hej, ale do veľkej miery možno tá hmla nevidím a predsa urobím ten krok a Pán Boh ma drží a pošla mi možno jednu vec z toho putovania, alebo jeden ten prvok, túto to bolo ten zážitok možno toho spoločenstva a skoro by som až povedal, že vyriešilo to. Pán Boh to takto vyriešil. Čiže to možno by som vnímal ako jednu z vecí tej hmly. Strata zmyslu života. Až takto niekedy je to ťažké. My chlapi často šoferujeme a vieme, že keď autom vojdeme do nejakého hmlistého sektoru, alebo teda niekedy naozaj na tých cestách sa tá viditeľnosť veľmi mení, taká je príroda, tak v prvom rade musíme urobiť čo? Spomaliť vozidlo, keby tam išla nejaká zverdiva, a musíme vypnúť diaľkové svetlo, lebo čím silnejšie svietime, tak tým tá hmla nám vlastne robí väčší optický múr. A toto som si naozaj uvedomil v tom duchovnom živote, že aký môže mať teda aj púť pre nás veľký význam, že je to dôvod k spomaleniu a k uvedomeniu si toho, že nie je vždycky síľou nejakým tým svetským alebo ľudským pozemským svetlom dokážeme ohúrovať ako na pódiach. Teraz nič nemyslím ako na teba, Tomáš. Ty budeš bez všetkých svetiel ohúrovať krásou tónu a hudby už za maličku chvíľku. Ale naozaj je to v prvom rade v tej odkázanosti a odovzdanosti do rúk nebeského Otca. Spomaliť, zastaviť sa a odložiť tie bežne dostupné nástroje k tomu, aby sme si uvedomili, že ak chceme ísť ďalej v tej hmlovine, často prítomnej životnej nejasnosti, tak je dôležité, aby sme sa stíšili a boli schopní počuť všemohúceho Boha.
A teda posledné ešte dva také vstupy. Pútnik drží palicu. Palica pre pútnika je naozaj veľmi dôležitá, je symbolom opory, možno moci, bezpečia. Opäť, čo by mohlo byť tou palicou počas našich životných púti? Ja by som ešte niečo povedal k tej mlhe. Nech sa páči. Že ja si myslím, že vlastne to môže vyjadriť aj to, že zem je to podstatné a tá mlha je všetko to nepodstatné v našich životoch. A najhoršie je tá hustá mlha, vlastne to, na čom sa my staneme závislí. A nemusí to byť ani nič zlé. A či už je to dobrý film, dobré jedlo, to môže byť, aj to sa nám môže stať tou mlhou, pretože to začneme považovať za to dôležité. A čo je pre nás, kresťanov, dôležité, je proste dostať sa do neba, dobrý vzťah s Bohom. A to nemusíme vidieť, keď sa necháme obklopiť tou mlhou, vlastne tým, na čom sme závislí, tým dobrým. A už mi vlastne napadá. A tak som to nejako cítil, že to som chcel povedať. No a k tej palici to môže byť Boh, viera. Keď sa chceme počas púte vrátiť na správnu cestu, niekedy je naozaj dobre si uvedomiť, kde sa nachádzam a kam chcem vlastne prísť. A k tomu, aby sme si uvedomili, kde sa nachádzame, prečo sme sa tu zišli, a ako je veľmi dôležité spoločenstvo, v ktorom sa cítime dobre, v ktorom zažívame pohodu. A myslím si, že k tomuto všetkému nám dopomôže aj tento hudobný vstup. Tým směrem príbych se tam měl dám. Když sněží, jde to stěží, ale sněží. Tou cestou, tím směrem príbych se dávno měl dát. Když sněží, jde to stěží, ale sněhy pak tají. U sněhy mi zanech ty slíby a tají víc síly se brát, na dně víc dávat, než brát. A i když se vleče, je schůdná jen v kleče, donutí přestat se ptát, jestli se blížím k cíli, kolik zbývá. Víry kam zvou, svodidla, co pod mě mě lžou. Couvám zpátky a plítvám řádky, co řvou, že už mi doma neotevřou. Nebo jít s proudem, na lusknutí prstu se začít hned smát, mít svůj chodník slávy a před sebou davy, že zkroucená záda být součástí stáda a zpívat a hrát, kotníky límat a stát. Na křídle všech slavíků a vlastně jen ze zvyku přestat se zbytečně ptát, jestli se blížím k cíli, kolik zbývá. Víry kam zvou, svodidla, co pod mě mě lžou. Zdat couvám spát, doma neotevřou. Ďakujeme veľmi pekne. Myslím si, že môžeme kľudne aj zatlieskať. Nás kňazov sa prirodzene často pýtajú, oče, aké je vaše najobľúbenejšie pútne miesto? Teraz by som sa to nepýtal len zasvetených, ale všetkých. Možno by som ešte doplnil, alebo dovolil si preformulovať, alebo pozmeniť tú otázku. Ani nie, že najobľúbenejšie, ale
čo najsilnejšie ste zažili na púti a potom teda možno na ktorej kde. Nejaký taký konkrétny impuls. Aké miesto? Miesto by som asi nezadefinoval, lebo v podstate na všetkých pútnych miestach, ktorí sme boli, tak je vždy perfektne, ale ja to vnímam v tom kontexte toho bratstva, toho priateľstva a tej atmosféry na tej púti, že naozaj, keď spolu kráčame a naozaj sme zažili rôzne veci, rôzne búrky, spali sme kade tade, Ferko by mohol veľa o tom hovoriť tiež, že keď chalani, čo sme boli spolu v Tatrách a hoci kde. Že naozaj, nech sme boli hoci kde, tak naozaj to miesto v podstate vždy tvoria tie ľudia. To stretnutie a to spoločenstvo. Slúžili sme omšu na Andrejcovej, slúžili sme omšu naozaj hoci kde. A je to úžasné naozaj, proste takto sa môcť zjednotiť. Takže není to asi o mieste, to o tom vzťahu. Takže ty potvrdzuješ to všeobecne známe, že je jedno kde, ale nie je jedno s kým. Ferko, vidím, že sa chystáš už do mikrofónu. Ja by som presne tak povedal, že s Tomášom úplne v tom súhlasím, lebo v podstate, že kdekoľvek sa putuje, aj keď otázka mierila tak troška v začiatku, že na to obľúbené miesto, ale je to známe a Pablo Coelho to vyjadruje aj v tej svojej knihe o putníkovi do Compostely, že je to také zaujímavé, že človek v skutočnosti, keď putujeme na to konkrétne miesto, tak pokiaľ je tá púť dosť dlhá, možno 2-3 týždne, tak veľmi často, a skoro si myslím, že až 100% sa stáva, že prídeš na to miesto a čakáš nejakú tú eufóriu z toho v zmysle, že je úžasný zážitok. A zažiješ tam presne nejakú zvláštnu vec, že ty tam prídeš a zrazu, čo si v tebe je také, že to len toto? A vlastne, že až postupom času, a to už mnohí to vlastne vyslovili a mnohí to potvrdzujú, že až postupom času spätne, keď prehodnocuješ tú púť, že ako keby zažiješ aj zážitok toho miesta, ale vždy sa, nedá sa otrhnúť bez toho, čo si zažil predtým, alebo že od tej cesty, ktorou si tam putoval, že skutočne, že veľmi veľa robí to, že neputujem sám. My sme v roku 2004, myslím, že to bolo, ja som putoval do Ríma pešo, dvaja kňazi sme išli. No a išli sme preto dvaja, lebo ten kňaz chcel ísť sám a niekto mu poradil, taký duchovný asi vodca alebo nejaká reholná sestra, myslím, že mu povedala, že vieš čo, ale aj pán Ježiš rozosielal po dvoch, hej, že čo, že buď to bude hrdinstvo, dal som to sám alebo čo, ale je to iné, keď idú dvaja. Aj keď sme sa viac menej celý deň skoro vôbec nerozprávali, ale predsa len putovali sme dvaja, zdieľali sme tie priekopy tam vedľa tých ciest spoločne, väčšinou sme spali tak na divoko, ale že presne to, že vždy sa to spája, to miesto aj s tou konkrétnou púťou potom, no, asi. Takže ešte lepšie, ako mať v ruke palicu, je vedľa seba mať brata. No to je, on je tá palica niekedy. A niekedy sme tlci, niekedy palice. Ale áno, že myšlienka je teda, že my sme si vzájomne oporou. No, ja to putovanie vnímam trošku z tej druhej strany, keďže keď je normálna situácia, tak tu v Šaštine takmer každý víkend alebo minimálne raz niekde do týždňa nejaká väčšia skupina. A dosť veľa, však treba aj tým ľuďom slúžiť, aj sa s nimi stretávať, tak pre mňa je takým blahodárnym spôsobom putovania vlastne ticho, úplne ticho. A väčšinou tiež putujem s niekým, málokedy sa stáva, že putujem úplne sám, ale to ticho. Ja sa ho snažím takmer každý týždeň si spraviť nejakú tú chvíľku na to absolútne ticho, ale keď som na nejakom posvetnom mieste, na nejakom putníckom mieste, tak sa mi zdá, že to ticho úplne inač znie, keď to môžem takto povedať. Takže pre mňa je napríklad osobne toto veľmi dôležitý prvok toho môjho putovania a všade tam, kde môžem to ticho zažiť, o to viac si ho vážim, keď je to na nejakom významnom mieste, takže má pre mňa takú veľkú cenu. Teraz som si vlastne pri tebe uvedomil, že ty si kňaz, ktorý pôsobí na putníckom mieste. Stretávaš sa s týmto pojmom, obsahom tohto slova naozaj denne. Vidíš ho v rôznych podobách, lebo sem prichádzajú tisícky ľudí. Ale na druhej strane pôsobíš na putnom mieste a svojím spôsobom si to povedal, že z času na čas sám túžiš uísť na úplne iné putné miesto, aby si ty sám zažil tú samotu, lebo tu slúžiš, skôr počúvaš, musíš riešiť. Ale každý z nás potrebuje z času na čas teda opustiť to svoje, aj keď možno v tvojom prípade pútne miesto, ale odísť
tá zmena a to opustenie tej svojej domácej komfortnej zóny je naozaj veľmi dôležitá. Áno, lebo ako čas plynie, už sme tu s bratmi vyše 4 roky, tak aj v tomto režime si dokážeme nájsť to svoje pohodlie, nejako ten harmonogram toho dňa si takto zariadiť, aj tú službu rozdeliť tak, aby nás to možno až tak nezaťažovalo. A v každom prípade sa to aj pre nás môže stať rutina. Aj keď tí ľudia sa menia, aj keď majú svoje príbehy, aj keď každá skupina má iný charakter, iné veci od nás možno požadujú, ale tiež sa to stáva pre mňa osobne teda niekedy až takou rutinou, ktorú potrebujem opustiť. Ferko, ty si hovoril, že už si teda sám zažil, alebo si to možno zavnímal, že s akým impulzom, očakávaním ide ten, ktorý pútnik na to konkrétne pútne miesto, potom tam príde a zrazu zažíva niečo iné. Možno miestami je sklamaný, možno miestami viac ako sa tešil na samotnú architektúru baziliky v Santiagu, ho ohúri možno nejaký starček, ktorý tam práve prišiel a prešiel možno niekoľko 100 kilometrov. Vy tu v Šaštene asi veľmi často zažívate to, že vlastne čo pútnik, to iné očakávanie. Ale je to zaujímavé, lebo všetci by mali prichádzať do Šaštenia v prvom rade pokloniť sa Matke Božej a cez ňu k Ježišovi Kristovi. Ale myslím si, že musí byť častokrát veľmi ťažké akoby tak citlivo, ale správne nakorigovať tie očakávania pútnikov. Vedel by si nejakú takú konkrétnu situáciu si vybaviť nejakého konkrétneho pútnika, z ktorého si možno bol sklamaný, alebo šokovaný, alebo čo možno sa až ani nepodobalo na to pútnické očakávanie? Tak ono je to veľmi dôležité, s akým úmyslom pútnik opustí ten svoj dom, s akým úmyslom putuje. Lebo keď chce niekto, alebo sa nazdáva, že ide putuje, že ide na nejakú púť a pritom on chce si spraviť nejakú sériu pekných fotiek alebo niečo výnimočné zažiť, tak potom ten človek je sklamaný. A pravdu povedac, nestretávam sa nejak veľmi často, že by tí ľudia dávali najavo to svoje sklamanie, skôr nevydať v nich tú radosť. Hej? Toto je možno, že oveľa častejšie, že tú spokojnosť, ten pokoj, tú radosť v nich nevidno. A stáva sa samozrejme, že niekto sa nejako sťažuje alebo dáva to pocítiť, ale toho nie je veľa. Fakt, aspoň ja som to nejako často nezažil. Ale za každým cítim takú trošku bolesť alebo také sklamanie z tých ľudí, kedy vidím, že oni ten pokoj nezažili alebo keď tú radosť alebo nenašli to, čo hľadali, tak toto je také, no, že nad čím sa ja zamýšľam a čím môžem ja možno pomôcť viac tomu človeku, aby našiel ten pokoj. No, takže asi ja by som to skôr takto zhrnul, že nie, že by som videl tých ľudí nejako sklamaných, ale skôr to, že neodchádzajú zmenení možno tak, že nenašli to, čo hľadali. Ja by som povedal možno, že také dva pohľady dvoch pútnikov, ktorých si tak máme tam zo Santiago, keď sme boli, že jeden bol Kanaďan, lekár, zubár, proste 60-tný chlap, dlhá brada, veľmi taký statný, vysoký chlap. A stretli sme sa asi na dvoch albergoch po sebe. A potom dlhší čas pauza a potom sme sa stretli až v Santiagu na Svetej omši. A veľmi vrúcne sme sa, pritom ja neviem po anglicky, alebo teda pozdraviť, ja do 10 napočítam. A tak sme sa veľmi tak vrúcne vyobímali a proste sme pár slov ako takých prehodili, čo sme si rozumeli. A naozaj on plakal, on bol veľmi dojatý z toho putovania a v podstate aj to stretnutie bolo perfektné. Že naozaj prichádzal s pokorou a takýto pútnik. A potom na druhej strane som stretol jedného takého mladého chalana, ktorý bol myslím, že z New Yorku a v podstate išiel tam ako atrakcia. Že proste nenesol si niečo za niečo to obetoval, lebo že proste išiel za tým duchovnom, ale proste čítal na internete, že teda je nejaká cesta do Santiago, nejaká Compostela a proste ide si to vyskúšať pár kilometrov. Takže také dva pohľady, ktoré som zažil v tom Santiago. S každým putovaním, keďže sme ľudia, žijeme v ľudskom tele, sa prirodzene spája aj únava, vyčerpanie a teda nutnosť dať si pauzu, prestávku a posilniť sa. A preto je veľmi dôležité aj jedlo, pokrm. My tu máme takého špeciálneho kuchára, grillmana Miška, ktorý už má niečo nachystané. Takže, Michal, prepájam. Martin, díky. Chlapi, ja vás zdravím. Trošičku by som to tak uviedol, že toto je také okienko, ktoré sa nazýva chuťovky Patra Michala alebo Patra Potkana.
lebo od minulého týždňa dostal som novú prezývku, totiž to potkan sa ma zlakol, išiel po našej bazilike normálne, skočil mi na nohu a hneď sa zlakol, netrúfol si na mňa. Takže chuťovky Pátra Michala, alebo Pátra Potkana. Dobre, tak rozmýšľal som nad tým, že jak asi vyzerá chlap, klasický chlap. Tak podľa mňa klasický chlap musí mať štýlovú čiapku, to je jasné. Potom musí mať flanelovú košelu. To je jasné. Klasický chlap grilovač, jasné. Akože, ja hovorím úplne, že o klasickom chlapovi grilovačovi. No a potom musí mať bradu. Nič proti nebradatým, áno, ale akože... Ale keď sa griluje s bradou. Keď sa griluje, tak akože s bradou by to malo byť. Dobre. To klasický chlap. Ale teraz, k čomu by som ešte prirovnal chlapa? Tak ja by som chlapa, ale teraz každého, nelen grilovača, prirovnal ku klasickej kolbáske. Poviete si, prečo ku kolbáske, nie? Pretože kolbáska má chuť, má vôňu a kolbáska... Som zabudol to tretiu vec, ktorú som si pripravil. Jasné, však ona je prejdená ohňom. A je upečená. Myslím, upečenú klobásku. Dobre, čiže čo musí mať taký chlap? Jakú chuť? No každý chlap, keď niekde vojde, tak musí za sebou zanechať tú správnu chuť. To znamená, jakú chuť? Byť konkrétny, úprimný, otvorený, že? Teraz každý chlap za sebou by mal zanechať takúto správnu vôňu, jak klobáska. Keď dojdeš k nám do Špajsky, minule som tam došiel, vieš, otváram dver, že taká stena na mňa buchla, že čo to je? To je asi klobáskový raj, nejaké klobáskové nebo. Tak si hovorím, že každý chlap má za sebou zanechať takúto vôňu. Pýtaš sa možno, že akú vôňu, ne? No, neexistuje iná vôňa, jak dobré skutky, chlapi. Akože dobré skutky, láska, nech sme chlapi, nech sme kýmkoľvek, ale to sa ináč nedá. No dobre, a teraz si povieme upečená klobáska. Tá musí byť prejedená ohňom. To znamená, že pokiaľ chlap není prejedený ohňom, není to ono. Oheň, duch svätý. No, Martin, my tu kecáme, ale víš čo, mne to tu už tak akurát sa ideálne pripravilo, takže ja by som si túto svoju klobásku už pekne túto naložil. Budem sa tomuto trošičku venovať, dobre, lebo... My sa nebudeme tým pádom zdržiavať. Ďakujem správne za spomenutie aj veľmi dôležitého ohňa, bez ktorého by sme asi nedokázali pripraviť ani žiadny chutný pokrm. Oheň je veľmi dôležitý na každej púti. Či už je to oheň, ktorý držíme v podobe v tej fakle, alebo samozrejme už žijeme v modernej dobe, kedy máme rôzne baterky, svietidla a LED zariadenia. Ale zároveň teda oheň, pri ktorom sa po tej náročnej púti všetci stretávame a opäť vytvárame to spoločenstvo, na ktoré sa vždycky tak veľmi tešíme, okolo ohňa v kruhu, ktorý skutočne teda nás dokáže spájať. Teplo ohňa dokáže spájať, ohrievať a dokáže samozrejme odplašiť prípadných nejakých votrelcov v podobe divej zvery, ktorí by nás mohli ohroziť. Oheň, plameň, svetlo, pútnik, život. To sú indície, ktorými opäť kladiem nie konkrétne sformulovanú otázku. Ferko? Tak ja by som to ako... Neviem teraz, či mám nejak to preduchovňovať, alebo či mám podať nejaký zážitok. Povedz zážitok a ja to možno preduchovňujem. Tak ty si duchovný otec. No, spomenul som si na... prvú takú epizódu, keď sme putovali, myslím, že to je pred 3 alebo 4 rokmi, sme išli do Prešova na tak P18, tak asi v 2018 to bolo, s mládežou. Vyrážali sme z Trenčína, z mojej teda rodnej dediny, z Opatovej. V ten deň sme doputovali do Čičman, čiže pekný kus cesty, až tak skoro potom sme tam prišli a v tú noc sme spali v Maštali. Tá Maštal teda už dosť veľa rokov nebola obývaná, ale ja teda mám veľmi rád ryby, takže aj tam som piekol, pstruhy boli nachystané, ale nebolo kde. Tak sme ten oheň založili vlastne v tom takom odtokovom jarku, kde odtekala teda predtým, tam boli 15 rokov dozadu, tam boli tie krávy, čiže tam, kde predtým sa diali iné veci, tak tam sme teda založili ten oheň.
tam sme opiekli tie pstruhy a teda to mi tak utkvelo, že to bol asi najkrajší večer pre mňa tej púte, že kde sme zažili spoločenstvo okolo ohňa, že napriek tomu, že to bolo v betónovom žlabe, kde sa predtým no, všeličo iné nachádzalo. Ale teda tento zážitok. A druhý, čo mám, keď si tam spomenul to svetlo, aké je dôležité, tak jedna naša púť, alebo skôr taká turistický výstrelok v seminári, sme začali organizovať stovky, seminárske stovky, teda 100 kilometrov. Hej, sme išli z mohyly Štefánikovej Bohoslovci až do seminára. No a väčšinou teda polovica, alebo až 3/4 to nedali. A pamätám si, že jeden rok sme skončili už nad Račou o 1:30 v noci. To nebolo, ak teraz ešte neboli vtedy mobily, takže sme mali čelovky. A všetkým viac menej naraz tie čelovky vypovedali. A to bola vtedy tak hustá, tmavá noc, že jednoducho my sme o 1:30 v noci, naozaj sme takto lapali tam po tých stromoch a sme sa nevedeli pohnúť ďalej. A našťastie, hej, že sme boli kúsok od asfaltky, zrazu niekto zakričal, tu je asfalt, asfalt, tak sme sa to asfaltko pustili dole a už ten zvyšok sme teda išli autobusom. Teda. Ale tam som si uvedomil, že aj toto sa ešte v dnešnej dobe môže stať, že si jednoducho bez svetla absolútne stratený a nerátal si s tým popredu, že sa niečo, nezobral si do rezervy nejaké tie baterky, hej, čiže možno táto myšlienka, že mať čo si aj v rezerve a tak viacej rozmýšľať dopredu, že to svetlo možno, že teraz ho mám, ale zajtra ho mať nemusím. Takže už dopredu sa zaň modliť. Houk, dohovoril som. No, myslím, že to netreba ani zduchovňovať, bol tam jasný odkaz, ale skôr by som mal asociáciu, ako si spomenul tie seminárske stovky. Ja som sa jednej zúčastnil. Mám pocit, že tá moja prvá zároveň bola aj posledná, lebo potom sa to začalo znižovať. Vy, ak ste odišli, stará dobrá garnitúra, tak potom tie kilometre klesali, bola to nejaká 50-ka, myslím, že teraz dávajú 30-ku maximálne. Ale ja som teda zažil tú stovku, priznám sa, že to bolo naozaj veľmi náročné, ale ráno, keby ste videli niektorých bohoslovcov, ktorí prichádzali do kaplnky, skúsim to predviesť. Bolo to niečo takéto. Mal som pocit, že som v klube dôchodcov. Bolo to nádherné, vyčerpávajúce, ale o tom je tiež púť. Svätý apoštol Pavol hovorí, dobrý boj som bojoval, vek som dokončil, vieru som zachoval. Skúsme teraz ešte posledný vstup na túto tému. Vnútorné boje, púť, námaha, bolesť, utrpenie. Tak dostal som návod, čo mám povedať. A poviem dve veci. Jedna, že neviem, či to je mikro alebo pikopúť, by som povedal, čo si robím často týždenne, že vlastne odchádzam do prírody a často mám plnú hlavu problémov a nedajú sa vyriešiť. A celú cestu tam sa sťažujem Bohu a hovorím mu, čo všetko mi naložil a že proste ako sa s tým dá žiť a ako to mám riešiť. A potom, keď idem späť, tak ako keby som dostával niekedy odpovede na tie otázky a zrazu prídem domov a zrazu to nie sú problémy, zrazu to má riešenie. A takže mne v živote viacej pomáhajú takéto mikropúte, že vlastne vypadnem na pár hodín z domu alebo aj na hodinku iba a že si to človek premyslí, premedituje, prerozpráva s Bohom, lebo doma sa ťažko nájde, tak je to ticho. Aká bola otázka? Vieš čo, skôr ako ťa napadne ten druhý blok, ktorý si plánoval, lebo bolo evidentné, že dve veci nám chceš povedať, len rozviniem tú tvoju myšlienku o tom, že nie je dôležitá tá dĺžka. Je to svätá pravda. Nie je dôležitá napríklad ani dĺžka modlitby. Nie je to záruka, že čím dlhšia modlitba, tým je duchovne efektívnejšia. A strelné modlitby počas dňa sú veľmi dôležité. Ale ja si dovolím povedať, že keď zážitok z výsostnej púte, teda že z nejakého bodu idem do druhého bodu ako putník, teda sa modlím a idem za nejakým duchovným objektom, či už je to konkrétny svätý alebo nejaké mariánske miesto, že my si takéto púte vlastne môžeme robiť aj počas všedného týždňa, vo všedných dňoch, pretože vieme, že akúkoľvek prácu, námahu, možno povinnosť,
keď robíme v Božej prítomnosti, tak sa stáva vlastne už samotnou modlitbou. Všetko môžeme posvetiť, ak to robíme na väčšiu česť a slávu Božiu. A toto je vynikajúci moment, že naozaj nie len tá dĺžka, počet kilometrov, námaha, veľkosť batohu, časová náročnosť vždy musí byť rozhodujúca, čo sa týka intenzity a efektívnosti duchovného zážitka, ale v formáte tak, ako si to povedal, ten úmysel. Úmysel túžiť sa stretnúť s Bohom. A to môžu byť malinké púte, to môže byť púť za mojimi starými rodičmi, ktorých sa rozhodnem ísť navštíviť, pretože viem, že im to urobí radosť. A takéto malinké púte si robiť vo svojom živote. Získal som ti čas a dúfam, že ťa to napadlo. Áno, napadlo ma to. Tak pre mňa utrpenie počas púte je také, že vlastne ja prvých 20 kilometrov alebo 25 akože v pohode. A potom som strašne ufrflaný. Akože neviem tie ústa zatvoriť a proste stále sa každému sťažujem, ako už nohy bolia a že prečo ten Tomáš naplánoval tých kilometrov toľko, alebo počas železného putníka v noci 12 hodín 50 kilometrov, hej, akože zrovna teraz musí pršať a prečo je mi tak zima, prečo mi tá bunda premokla a kde ten taxík, aby som ho zastavil, aby ma mohol odviesť a prečo tu nezastavuje a prečo tu nám musím ísť. Takže toto je vstup. Takže preto, aby sme vedeli, že keď pôjdeme s Jankom na púť budúci ročník, tak si zoberieme prípadne aj sluchatka do uši, aby sme si pustili radšej nejakú hudbu, ako počúvať tvoje frfotanie. Ale práve, že som sám ako z toho prekvapený, že ako vlastne všetko je pohodička a potom niečo sa stane, tak? A vlastne človek prepne, teda ja prepneme, možno, že ostatní ne. A ja mám taký zážitok s Jankom. S Jankom sme boli na poslednej puti, ktoré sme boli spolu, lebo minulý rok sa nedalo. Tak sme išli celé Poloniny a išli sme k Janke Kolesárovej. No a sme šlapali po hrebení v Poloninách. No a tam je taká zrada, že slovenské značky hrebeňovky sú červené a ostatné žltá, zelená a modrá sa pripájajú k hrebeňovkám. No ale Poliaci to majú opačne, oni majú pripojovacie, majú červené. No a tak sme tak roztrusili, po tom hrebení sme išli viac menej každý sám. No a Janko išiel po červenej, ale po poľskej. A zrazu mi volá, že nejak je dlho z kopca tak a on zišiel na poľskú stranu. Tak vlastne jednu noc išiel mimo, ale myslím, že to dobre zvládol vtedy, že to bol celku sranda. Nakoniec to z nás asi jediný vyhral, lebo on spal vtedy v hoteli a my sme spali pod zeleným, takže asi tak. Ako sme dnes putovali, tak sa ťa niekto spýtal, Tomáš, že to budeš hrať iba náboženské pesničky a ty si odpovedal, že nie, dokonca neplánuješ vôbec hrať náboženské pesničky. A čo by si nám povedal k tomuto, že na púti pod vežami Sedembolestnej Panny Márie v Baziliky v Šaštine ty vlastne hráš trámske pesničky. Skús to vysvetliť aj tým, ktorí možno mali iné očakávania a možno, že sú sklamaní, prípadne pohoršení. Neviem, ja som vyrastol na folku a na týchto piesniach a ono, ja myslím, že nemusí byť nábožná pieseň na to, aby to malo hĺbku a odozdalo to nejaké posolstvo. Takže veľa tých piesní folkárskych country sú naozaj s veľkou hĺbkou väčšinou života, lebo to sú príbehy väčšinou vandrákov, ľudí, ktorí prešli ku sveta väčšinou pešo a zažili si hromadu veci, postretávali hromadu ľudí, majú ako úžasné vzťahy. Takže každá tá pieseň väčšinou má niečo do seba takéto. Aj náboženská pieseň, keď nie je zahraná s ochotou a láskou, tak vlastne míňa svoj cieľ. Tak ja by som, už keď si odložil ten mikrofón, ťa poprosil, že by si ho vymenil za ten druhý, ktorý máš na pódiu a niečo nám zahral. Je pravdou, že nechcem ešte sa dostať k nášmu grillmanovi, pretože cítiť síce už nejakú tú vôňu vo vzduchu, ale myslím si, že ešte tie klobásky chcú čas. Mýlim sa, či nie? Či ešte to chce čas? Áno. Ja myslím, že to ešte chce čas. Chce to čas. Podľa mňa to musí dozrieť, vieš, na tom ohni. Ako víno? Ako klobáska. Dobre, tak necháme tvoju klobásku na tom ohni zrieť a Tomáš, ideš na to. Kolik je smutného, když mraky černé jdou lidem nad hlavou smutnou dálavou.
Já slyšel příběh, který velkou pravdu měl. Za čas odletěl, každý zapomněl. Měl kapsu prázdnou, Franky dlouhá, po státech toulal se jen sám. A že byl veselej, tak každej žen ho smál. Tam ruce k dílu močky přiloží a zase jede dál. A každej, kdo s ním chvilku byl, dlouho se pak smál. Tam, kde byl pláč, tam Franky hezkou píseň měl. Slzy neměl rád, chtěl se jenom smát. A když pak večer ranče tiše usínaj, Franku zpěv jde dál, nocí z písní dál. Měl kapsu prázdnou, Franky dlouhá, po státech toulal se jen sám. A že byl veselej, tak každej měl ho rád. Tam ruce k dílu močky přiloží a zase jede dál. A každej, kdo s ním chvilku byl, tak dlouho se pak smál. Tak Frankyho vám jednou našli, přestal žít, jeho srdce spí, tiše smutně spí. Bůh, jak co tenhle smíšek konec měl, farář píseň pěl, umíráček zněl. Měl kapsu prázdnou, Franky dlouhá, po státech toulal se jen sám. A že byl veselej, tak každej měl ho rád. Tam ruce k dílu močky přiloží a zase jede dál. A každej, kdo s ním chvilku byl, tak dlouho se pak smál. Ďakujeme veľmi pekne. Tomáš, prosím ťa, môžeš len prečítať tú prvú vetu? Z refrénu? Textu. Nie, úplne začiatok. Kolik je smutného, když mraky černé jdou. Když mraky černé jdou. Aj do piesní sa dostáva jednoducho tento rozmer, že nie je vždy ten deň krásny, slnečný, možno tá životná púť pohodlná, príjemná. Preto aj na obraze, keď si pozriete... V jeho ľavom hornom rohu je akási temnota, akýsi mrak. A už sa dostávame k druhej téme. Žijeme aktuálne dobu, nad ktorou je veľký mrak. Viete, čo myslím? Lebo on nevedia, o čom sa ideme rozprávať. Chcel som, aby to malo trošku, keď to púť mužov, tak to musí byť adrenalín. Musí tam byť vzrušo, ísť pred kameru a nevedieť vlastne, k akej téme. Aký mrak sa aktuálne nad nami vznáša? Prosím? Rumburak. Ale rumburak. No aktuálne žiadny. Ale nad dobou. Nie nad nami, ale nad našou dobou. Presne tak. Mám na mysli samozrejme pandémiu, koronavírus, ktorý sužuje vlastne všetkých nás. Ale keďže sme doteraz hovorili naozaj o tej púti, o tej ťažkosti, tak nie vlastne situácie a životného momentu, v ktorom by nechcel byť Boh, a teda mal by naozaj v každom momente náš Boh byť prítomný. To, že je všade prítomný, to je skutočnosť, ktorá je daná aj bez nášho chcenia, ale mal by byť prítomný pre naše slobodné rozhodnutie. Prvá otázka na vás je... V akom slova zmysle vieme do tejto situácie pozvať Boha? Od rána do večera počúvame z televíznych obrazoviek, z rádiovysielačov, čítame v tlači koronavírus, koronavírus, rúška, obmedzenia, úmrtia, počty, okresy, farby a tak ďalej. Ako vieme do tohto celého pozvať Boha? Je veľmi pekné pozerať si teda z doma omšu s celou rodinou
a hovoriť alebo sa tváriť, že aký si kresťan, ale to je možno len hodinu. Ty si s tou vlastne rodinou, alebo boli obdobia, týždne, keď sme vlastne celá rodina boli doma a z domu sme pracovali, takže to bolo viac menej 24 hodín, chvála Bohu, že ešte akože sme na dome, že bola sa možnosť, kde sa, ako sa povie, vyvenčiť, ale vlastne tam si mal ukázať, alebo mal si osvedčiť to svoju vieru, alebo to svoje kresťanstvo v tej každodennosti a dá sa povedať jednoduchosti až niekedy primitivizme, že vlastne stále si opakoval tie isté veci dokola každý deň. Nevedel si cieľ, alebo si nevedel, kedy to končí, kedy povolia lockdown alebo ďalšie veci sa upravia. A preto si mal mať nádej, ty ako tebárs otec rodiny, zároveň si mal byť oporou pre tú manželku, pre tie svoje deti. A mal si im poskytnúť určité bezpečie. Ja si pamätám, krátko po sobáši, keď sme sa zobrali, tak sme sa... Nemali sme vlastne svoj dom, nechceli sme začať bývať sami, nechceli sme bývať u rodičov, ale nevedeli sme, ako... Vlastne nemali sme financie. A mali sme už najstaršieho syna a vtedy nám sme túto otázku riešili. A ona nám vtedy povedala, ale vy ste pre syna domov. Čiže nezáleží od toho, kde sme, aké máme podmienky alebo nemáme podmienky, či je korona, či nie korona. A vlastne ako ten daný okamih, ten daný deň prežívame a to isté vlastne, ako tu sa už odznelo viackrát na tej púti, že to spoločenstvo, ktorého my sme spolutvorcami. Pardon, že to bolo také dlhé. Nie, vôbec máme času. A keď si spomenul ten domov... Ja som si, Fero, spomenul zase na tie tvoje plechovky home. Ja, keď sme teraz absolvovali tú krížovú cestu v lese, tak na tých stromoch vždy visela plechovica a bol tam teda nápis home a v tej plechovici bola vložená samotná tá textová meditácia o tom danom zastavení krížovej cesty. A som nad tým rozmýšľal, keď si povedal, že vyberali sme tie plechovky a chcel som bez nejakých reklám nejakú takú čistú, jednoduchú. A keď som našiel túto, tak home, to mi prišlo také vhodné, príznačné. A ty si spomenul domov v rámci tejto koronadoby, kedy sa uzatvárame, máme vytvárať menšie bunky, aby sme eliminovali možnosť nákazy. A plechovica je takisto akýsi predmet, ktorý uchováva, chráni. A v tomto prípade, v tom lese na krížovej ceste, naozaj veľmi hodnotné myšlienky tej krížovej cesty. Nie vždy ten uzatvorený priestor musí byť obmedzením slobody. Keď si zoberieme napríklad aj totalitný režim, tak vieme, že mnohí kňazi, ale aj myslitelia, či už novinári, boli zavretí do akejsi plechovice v podobe väzenia, ale duchovne zostávali stále slobodní. Skúste teraz dať niekomu, kto nás pozerá a cíti sa byť úplne neslobodný v tejto covid dobe, nejaký taký konkrétny impuls k tomu, ako síce prijať tú plechovicu, ktorá je nutná, ktorá nás uzatvára, ale zároveň chráni, ale na druhej strane tam vložiť nejaké to posolstvo. Čo by ste dokázali tak napočkane vyprodukovať ako nejaké také chlapské, bratské, spoluputnícke odporúčanie? No ja by som mal také, áno, predpokladám, že hovorím chlapom. Takže myslím si, že oni tomu by na jednej strane mohli rozumieť, na druhej strane, že práve keď chlap dozrieva, tak túto vec si myslím, že veľmi silne v sebe musí riešiť. Ja som sa, už som to aj viackrát tých kázniach alebo príhovoroch spomenul tu na tých chlapských večeroch, že som sa venoval troška tým iniciačným obradom. A jeden z prvkov tých, to je takých 5 bodov, by sa to dalo zhrnúť do 5 bodov, keď je iniciovaný mladý človek, mladý chalan,
čiže má sa stať z chlapca chlap, zrelý muž, tak sú úmyselne teda vovádzaní do tých iniciačných obradov, ktoré sú niekedy veľmi náročné. A jedna z vecí, ktoré sa im tam rozličnými spôsobmi akože ako si tak predkladajú, dávajú a snažíme sa do nich to vložiť, je, nemáš to vo svojich rukách. Že svet nám hovorí presne iné veci. Máš to vo svojich rukách, dáš to, hej. A že presne takto to není, že my to nemáme vo svojich rukách a vlastne tá pandémia nám to veľmi ukázala. Čiže na jednej strane sme iste, že prekvapení z toho, že iste, že povieme, že sme to nečakali, hej, že kto to čakal, to by si to bol vedel predstaviť, ale jednoducho, že takýto je život, že v tvojom živote sa môže ešte x podobných, možno menších, ale zároveň pre teba oveľa bolestnejších situácií vyjaviť, kde si vlastne máš uvedomiť, týto človeče, ale nemáš vo svojich rukách. A vlastne to, čo prináša kresťanstvo, a teda Ježiš Kristus, ktorý ako tá osoba, ktorá za tým všetkým stojí, je to posolstvo kríža a potom zmŕtvych stania. Ale že tam, kde sa stal totálny slavizom, že on to tiež nemal v rukách, ľudsky vzaté. Čo mal vtedy v rukách? Však on mal ruky priklincované. Hej? Ale že tým víťazil, že tam prejavil tú slobodu, nazvime to tak, že slobodu ducha, hej, že to nezávisí od vonkajších okolností. Či si ja slobodu ducha zachovám a či to Božie kráľovstvo tu bude, či ho ja posuniem alebo príjmem do seba a posuniem do toho sveta a budem jedným tým ohnívkom v tej reťazi, kde sa to odovzdáva, že to nezávisí od vonkajších okolností. Čiže ja si myslím, že nás to môže naučiť práve tomuto, že jedného dňa stejne budem ležať na smrteľnej posteli a budem to tak či tak, buď to poviem, alebo to nepoviem, že Pane, ja to dávam do tvojich rúk. Že my sa ako keby celý život aj cez takéto situácie učíme, aby sme to v tom rozhodujúcom okamihu vedeli v slobode povedať, Pane, toto ti ja dávam do rúk. Ja asi tak nejak to ja vnímam. Keď nemáš čo na to povedať. Vieš čo? Nie, viem presne, čo chcem povedať, len aby som zvolil také vhodné slova, že keď som ťa počúval, tak ty si vlastne hovoril o dobe, ktorá nás svojím spôsobom obmedzuje, a ktorá nás vlastne učí, čo to skutočne sloboda je. Ale jak som ťa počúval, som si uvedomil, že na to, aby človek skutočne dokázal byť slobodný, musí mať pokoru, lebo ak sa nevloží do tých Božích rúk a stále si kvázi presadzuje a forsíruje to svoje, že ja chcem byť režisérom svojho života, ja to chcem mať v rukách, tak vlastne sa stáva otrokom seba samého a tých sklamaní, ktoré nutne musia prichádzať, pretože naozaj ten koronavírus nás učí, že človek alebo ľudstvo ako také je svojím spôsobom úplne bezradné. Janko, ty... Ja chcem povedať jednu vec, že ja som u nás zrušil pozeranie správ. Noviny nekupujeme a rádio nepúšťame. Takže tým sme si zachovali určitým spôsobom zdravý rozum, že nesme zbytočne vystavovaní stresu a strachu. Lebo, ako Ferko povedal, že nemáme veci pod kontrolou, ale momentálne niečo máme pod kontrolou a to, že čo budeme robiť, ako ten čas budeme tráviť. Takže tým, že vlastne nepozeráme ten televízor, tak niekto môže povedať, že nás nezaujíma, čo sa deje. Ale je veľmi jednoduché si pozrieť, aké sú predpisy, čo treba robiť. A to môže byť na 5 minút za celý týždeň a mám zbytok týždňa pokoj, viem, ako sa mám chovať po tej ľudskej stránke a po tej stránke žitia doma. Ja si myslím, že je dôležité nejaká tá duchovná... Nie len to, že sme spolu, ale byť aj nájsť čas aj sám iba pre seba, aby človek vlastne mohol vypnúť. Lebo deti sú schopné 24 hodín niečo po tebe chcieť, ale ono sa to veľmi ťažko zvládne. Tak je dobré, ak sú schopní si manželia, jeden potiahne, druhý si oddychne a vymeniť si to. A napríklad ja som mal trocha zdravotné problémy, tak som začal cvičiť doma namiesto pozerania televízorov. Televízora cvičím večer alebo ráno a chlapci moji cvičia so mnou a niekedy aj manželka, tak sa na sebe zasmejeme jeden na druhom. Že jak zle cvičíte, hej? Hej, ako nám to nejde a podobne.
ale je to podstatne zábavnejšie a zmysluplnejšie ako pozerať to po hodinu tí správy a pozerať tie reklamy a počúvať, čoho sa mám báť a kto zomrel a koľko ich zomrelo a prečo a podobné veci. Plne s tebou súhlasím, keď prišla prvá vlna, boli to naozaj prvé dni, tak jeden denník ma oslovil, že či by som sa ako kňaz vyjadril k tomuto, čo sa deje. A tomu článku dali názov z textu, vlastne, ktorý z mojej vety si vystrihli, kde som naozaj povedal, že zdá sa mi, že je celá táto kauza covidu médiami preexponovaná a stojím si za tým aj po tom celom roku, čo to ubehlo. A tak, ako si povedal, jedna vec je oboznámiť sa s tým, čo máme robiť pravidlami, aby sme boli zodpovední a aby sme toto riziko eliminovali. Ale na druhej strane od rána do večera o tom čítať, počúvať a vlastne sa tým sýtiť nemá zmysel, pretože človek aj tak zistí, že to nemá vo svojich rukách, ani nebude mať. A na druhej strane stráca tu nádej, stráca tu pevnú pôdu pod nohami, pretože tam, kde je strach, nie je Boh. A výborný impuls pre všetkých, ktorí nás teraz sledujú, ktorý nám teda Janko odovzdal, že v tejto dobe možno si spraviť také bilancovanie a také kritické zhodnotenie toho, že čím všetkým sa sýtime a čomu dávame vlastne priestor, akým informáciám, všetkému tomu, čo sa do našej duše, do nášho vnútra dostáva. Mám pocit, že Tomáš si chcel niečo povedať? Ešte možno taký pohľad do toho, že mám stolárskú dielňu a vyrábame na rôznejšie nábytky a naozaj rôzne luxusné veci, striekané, lakované, dýchované a neviem, čo všetko možné, čo sa dá vymyslieť technicky a zrealizovať. A tak vnímam to, že či by sme to korunu aj nepotrebovali. Že nám dáva taký iný pohľad do toho, lebo naozaj tí ľudia, alebo my, ako nazvem to, že my ľudia, alebo každý sa to týka nejakým spôsobom, sme boli tak nastavení na ten konzum, že jeden, možno, že v nábytku, jeden v autách, jeden je háklivý na svoju podlahu, jeden je háklivý na to, že sa zamastí linka kuchynská, proste to je jedno, to na telefón, na to, na hento, že ja to vnímam, že je to dobré trošku sa tak zastaviť a pozrieť sa na ten svet z inej strany a naozaj, ako je tá doba ťažká, ja riešim vo firme, som musel jedného chlapa prepustiť, proste není to ľahké, tej práce je menej, ale odtedy, čo som to naozaj odozdal Bohu a v podstate hovorím, že tá firma není moja, že to je Božia firma a on si ju riadi, tak proste mám v tom pokoj. Proste môžem robiť iné veci a inak niečo riešiť, ale že to spomalenie je ako dobré. Že to tak vnímam. Ty si o tých mrakoch aj spieval. Ja som tie mraky dal aj na toto plátno, kde som teda toho pútnika naozaj akoby zasadil z istej časti pod ten mrak. Všetci sme pod tým mrakom, ktorý nazývame teda vírus COVID. Je prirodzené, že na púti, keď sme vonku v lese, v Božej prírode a prídu takéto mraky a schyluje sa k nejakej burke, tak prirodzene hľadáme nejaký príbytok, nejaké útočište. Pre nás veriacich je tým príbytkom samozrejme dom nebeského Otca. Ale v tejto dobe máme tieto príbytky zatvorené. Mnohí veriaci tým naozaj veľmi trpia. Povedzme si mnohým veriacím, kresťanom, katolíkom, to aj vyhovuje, pretože šťastie je to oveľa pohodlnejšie. Človek sa v nedeľu nemusí obliekať, nemusí riešiť veci, zostáva v pohodlí svojej obývačky. A skúsme si možno povedať zároveň aj o nejakých takých možných duchovných rizikách, ktoré buď už ste spozorovali, alebo teda, ktoré nám hrozia. Či už priamo z farnosti, alebo z vašich rodín, alebo z vašich pracovísk. Čo ste si tak všimli, že vlastne prináša ten mrak v podobe vírusu COVID? Čo všetko by mohol spôsobiť a mohla spôsobiť táto búrka? Napríklad ja som si zo začiatku všímal a stále sa to nejako stupňuje u ľudí, že my sme boli zvyknutí na nejaký stereotyp. Hej, to znamená v nedeľu ísť na svätú omšu, a mať prístup napríklad k sviatosti zmierenia alebo k Eucharistii, kedy nás to vôbec napadlo. A
teraz jednoducho nám v čase tej situácie pandemickej boli tieto možnosti vzaté a zrútil sa nám nejako ten náš stereotypný svet. A čo ja vnímam ako také veľké riziko a pozorujem ho u mnohých ľudí je to, že oni odmietajú akýkoľvek iný spôsob, ako hľadať nejaké východisko z tejto situácie, akýkoľvek iný spôsob, ako vpúšťať Boha do svojho vnútra. A no, takže odmietajú napríklad vziať Božie slovo, alebo využiť nejaký ten online priestor, hej, že z jednej strany sú práve títo ľudia, ktorí nie sú v tomto kreatívni a pre nich sa vlastne zrútil ten svet. Že nič iné nepoznali, nič iné nehľadali a teraz sa im ten svet zrútil. Takže to by bola ako keby jedna taká skupina ľudí. A tak ako to býva pri extrémoch, tak aj ten opačný koniec, zase tak, ako si aj ty spomínal, že sú asi ľudia, ktorí si na to úplne akože zvykli a už nevidia rozdiel medzi účasťou na svätej omši v kostole, v chráme a takto za sklom obrazovky. Takže ako v každej situácii, tak aj v tejto pandemickej sú podľa mňa najväčším nebezpečenstvom tieto extrémy. Uh-huh. Ja tam doplním, že ja tam trochu rozdiel vnímam, hlavne v tom, že mám doma najmenšieho teraz čerstvo 8-ročného syna a potom 13-ročnú dceru a teraz 14-ročného puberťáka a ten už samozrejme je v tomto v pohode, ale že je ďaleko náročnejšie udržať tú pozornosť tých detí v tej komfortnej zóne tej obývačky a nejaké tak aj potom mysleť na také nejaké sústredenie než v tom chráme. Ono, že keď človek príde do chrámu, tak vystúpi, príde niekam, je to v tomto ľahšie. Ale naozaj, čo sa týka toho duchovna, tak vnímam to tak, že naozaj to spojenie duchovné tam funguje. Takže určite je ťažšie sa v obývačke sústrediť na svetu omšu, ale určite je to ľahšie napríklad pri čítaní Božieho slova. Aj, čiže ja som to skôr takto myslel, že nie, že by som schváľoval jeden alebo druhý, ale to nie, že keď som zvyknutý na tú svetu omšu, a nič zo žiadneho iného uhla tu ten svoj duchovný život nevnímam, tak potom skutočne, no keď mi je tá svätá omša vzata, tak v obývačke je to úplne iné a nie som s tým spokojný. Takže, no ale zase obývačka má výhody iné. Že vlastne stretávam sa s tým, že tie sme s tým určitý čas zápasili, že aby sa naša, ja neviem, tá denná liturgia alebo tá rodinná nedelná liturgia nestvrkla len na spoločnú modlitbu teda z večer, čo máme vždy, alebo na to pozeranie omše, že proste tam vniesť aj niečo tej osobnej liturgie v tej rodine, ako ty si živé niečo. Čo si ty spomínal, či to je nejaká modlitba spoločná, ja neviem, ruženca, alebo ruženca si celý nedáme, vzhľadom na vek detí, že dáme tak niekoľko desiatko maximálne, alebo že možno to čítanie písma, alebo niečo proste, možno aj vlastné modlitby, ale že proste dať tam to svoje osobné, že nie len byť tým prijímateľom pasívnym z tej omše, ktorá je cez to televízor alebo nejakých obradov. Môžem ešte ja? Pravda, že? Ja jedno také svedectvo pre mňa veľmi, veľmi silné. Aj som hovoril u mňa na kázni. Manželia, starší, on má 75, ona má 71. Majú taký pravidelný duchovný servis aj v tom zmysle, že kňaz dochádza dosť ďaleko k ním, pár rodín sa tak stretne, alebo teda manželov takých starších, on ich teda vyspovedá, nejaký si takú tému pre nich pripravia. Tak. A samozrejme teraz sa to nedalo, pretože bol z iného okresu. Keď im povedal, že však sa vám nedá ísť na svetu spojať, tak navzájom si vyznávajte svoje hriechy a pri najbližšej príležitosti, keď to bude, tí ľudia si napíšu na papier tie hriechy, oni sa pomodli, oni si sadnú a navzájom si to povedia. A ja hovorím toto skôr, že ja si myslím, že pre neho je oveľa ľahšie ísť do toho kostola a tomu kňazovi vie, že tak, ako je naučí, ale teraz vlastnému manželovi alebo manželke a teraz naozaj, že sa spolu pomodlíme a naozaj mám to pripravené a poviem mu to, že to je sila, vie, že to, čo Ondrej hovoril, že výjsť z toho stereotypu a myslím si, že veď nie je to sviatosť zmierenia určite, ale myslím, že v tom pohľade aj som presvedčený, že Pána Boha, keď na to pozerá, že je to aj ťažšie, ale aj o to také pre mňa aspoň, že mňa to tak pokoruje, hej, že to je sila, že taký 75-ročný človek dokáže hľadať tie nové spôsoby, aké tá doba alebo tá situácia prináša a dokáže do toho ísť, hej, že nepovie si, ale však a čo už, alebo ja čo už, ja môžem mať aké hriechy, alebo čo. Že, no a my kňazi to máme komu povedať. Tiež navzájom. A vy, čo žijete v manželstve, nie je nebezpečné povedať žene svoje hriechy?
či aj tak o nich vie. Priznám sa, že tak ďaleko sme sa ešte nedostali, ale ako spomínaš, väčšinou aj tak sa tých mojich hriechov pozná, alebo lepšie povedané tým, alebo teda že sme... Ona je tým dôvodom tých hriechov? Veľakrát, no možno ešte častejšie deti, ale vlastne ospravedlniť sa, požiadať o prepáčenie, to myslím je samozrejmosť všade, takže po tejto stránke asi áno, ale hen tak ďaleko ešte nie. Mohli by sme spraviť taký partikulárny záver v tomto bloku, že tým, že v tejto dobe sme uzavretí, tá ponorková choroba prirodzene si, alebo teda ponorková atmosféra si prirodzene, ako si zo sebou nesie aj častejšie možno konflikty v rodinách. A že je to aj taká, by som povedal, že príležitosť k častejšiemu odpusteniu, alebo až by som povedal k vytvoreniu domácej školy odpustenia? Súhlasili by ste všetci so mnou? Tak aby sme nemuseli odpustiť aj Miškovi, že spálil klobásu, tak poprosil by som teraz kameramana, aby nám dal konkrétny záber na jeho grill, lebo už mám pocit, že naozaj dosť dlho grilluje. A klobáska by mohla byť hotová. Michal. No, ja tu teraz mám pre vás pripravenú takú druhú chuťovečku. Vy sa teraz pozeráte na záber na tomto grilíku našom a čudujete sa, že jak je možné, že mám polku grila spadnutú a polku mám normálnu. Tak totiž to používam starú indiánsku metódu, že grilujem na pol grila, vieš? Že pol grila máš hodeného vonom v grile a pol grila máš normálne, vidíte to, nie? To je stará indiánska technika kmeňa Huava. Ale keďže sme tu mali trošičku o tých iniciačných metódach, tak a veľa sme tu teraz rozprávali o tom, že muž a tak ďalej a toto, tak ja som si Martin povedal, že čomu by som teda ešte okrem tej klobásy v tejto druhej chuťovke pripodobnil muža. Využijem túto indiánsku techniku kmeňa Huava, áno. Totiž to. A trošičku by som to spojil aj so starouzbickou technikou, ale k nej prídem hneď za chvíľočku. Starí bojovníci kmeňa Huava, keď si piekli klobásky, keby si náhodou piekli nejaké klobásky, áno, tak určite by ich z lahúčka potrali medom. Totiž to medom preto, lebo to musíš chytiť tú slano-sladkú chuť a totiž to med ti spraví tú glazúrku a dá ti do toho tú sladkosť. Hej, a teraz si povieš, dobre, čo s tým má chlap, ne? S glazúrkou. Lebo totiž to chlap má mať lesk, rozumieš? Viera, nádej, láska, čnosti. To je ako, že bez toho sa nepohneš. Druhá vec, chlap má mať sladkosť. Chlap má mať sladkosť? Čo, nejaký akože taký, že jemný z ženštily, alebo tak? Či to nie? Ale sladkosť, to je skratka niečo, čo chlap musí mať. To je objatie. Rozumieš? Tá chlapská ruka položená na tých vlasoch toho malého dieťaťa, tá istota, že si to, ten otec pritúli to dieťa, vieš, tá žena, ktorú si pritúli k sebe, hej. A podstatná sladkosť, to je pochvala. Ja si tak sám uvedomujem, že toto je tiež niečo, čo potrebujem robiť. Dobre. Ale teraz tá klobáska musí byť tým medom potretá, že? A povieme si, ale čo mňa môže potrieť, aby som chytil takúto glazúrku? No tak ja si hovorím, človeče, jedine Božie slovo, ne? No čím môže byť chlap potretý, aby to všetko zvládol aj v tejto dobe korony? Božie slovo. To je jasné. Dobre. To máme indiánsku techniku kmeňa Huava, lenže máme tu ešte tú uzbecku. Ja by som ešte chvíľenku, vieš, keď už mám teraz toto... Bo ja som len zvedavý, kde sa skončí. Toto svoje okienko, tak ja tu mám ešte túto uzbecku techniku, toto musíte vidieť. Totiž to málo kto to používa, to používa len starý kmeň Huru Uru z Uzbekistanu a ja. To málo kto to používa. A teraz, to je totiž to špeciálny takýto nápoj, urobený z citrónovej šťavy, čili a sol. Ňam. No, a to si vlastne na tú klobásku, ktorá je potretá tým medom, ešte tak trolinku do toho dáš. A teraz si povieš, čo s tým má chlap, ne? Chlap potretý čili a citrónovou šťavou. Tak ja si myslím, že to je obraz toho, že život sa nedá prejsť bez toho čili, ne? Ja neznám sa teda čili, ale nedá sa život prejsť bez krížov, že? Bolesti, utrpenia, to nás krátka posilní. Tak ja to zjem za teba. No, presne tak.
A na to, aby to človek zvládol, tak ste už o tom hovorili, že tak tam musí byť tá modlitba, rozumieš, to potretie týmto nápojom. To nám trošičku tak predstavuje chlapi modlitbu, takže Božie slovo, modlitba, chytíme glazúrku, lesk, med, chili, sol a dávam ti, Martin, slovo. Ja si myslím, že táto... Ešte trošičku si to takto poklapkám, dobre? Ty, kde som dal tú klobasu s tým medom, chlapi? Počkaj, kde je tá medová? Toto sa mi ináč stáva, lebo toto aj tí Indiani mali taký problém, vieš? Že nikdy nevedeli, že kde majú tú medovú klobásku, lebo všetky vyzerajú rovnako, že? Dobre. Ja kým Michal vytvorí na klobáskach potrebnú glázuru podľa tajnej kozmickej receptúry, tak ja by som pomaličky sa dostal teda aj k záveru. Aj keď teda, Mišo, ty si mi hovoril, že mal by som sa dotknúť troch tém, ešte nám v podstate chýba pôst, ale po tvojom vstupe o kozmických receptoch hovoriť o pôste mi príde dosť také, by som povedal, že nie je vhodné. Dajme si ešte predial Tomášovou piesňou. A vy všetci, ktorí ste teda nejakým spôsobom boli zapojení aj do tých predchádzajúcich ročníkov Púte chlapov, skúste si nachystať, čo chcete povedať, možno ako taký program, také výzvy, vízie do budúcnosti, poznačené aj tou dobou, ktorú žijeme, čo nás čaká najbližšie. A ty, Tomáš, už spievaj. Tak ako jazyk stále naráží na vylomenej zub, tak se vracím k svýmu nádraží, abych šel zazdál. Přede mnou stíny se dlouží a nad krajinou krouží podivnej pták, ptáka nebo mrak. Tak do toho šlápním, vidíš kousek světa, vzít do dlaně dálku, zase jednou zkus. Telegrafní dráty hrajou ti už léta, nekonečně dlouhý monotónny blues. Je ráno, je ráno, nohama stíráš rosu na koleji. Pajda dobře hlídá po cestný, co se z nocí toulaj. Co si radši počkaj, až se stmí, a pak šlapou dál. Po kolejích táhnou bosy a na špagátku nosí celý svůj dům, deku a rum. Tak do toho šlápni, ať vidíš kousek světa. Vzít do dlaně dálku, zase jednou zkus. Telegrafní dráty hrajou ti už léta, nekonečně dlouhý monotónny blues. Je ráno, je ráno, nohama stíráš rosu na koleji. Ráno síce nie je po obede, pomaličky aj blížiaci sa možno večer, ale my ho samozrejme využijeme, lebo nám je úplne jedno, ako etapu dňa. Chceme využiť každú náplno. Ondro, skús nám teda povedať možno, že dvomi vetami históriu týchto púti, že kde to začalo, prečo to organizujete vy, prečo sme teraz tu a nie, možno, že nie v Borskom Svetom Jure na Fare. A potom teda ďalej, že o tých ďalších programoch, ktoré nás čakajú, tak môžem zostať sedieť. Takže keďže sa už jedná o 15. ročník a vlastne my sme tu, Pavlini, sa vrátili do Šaštína len pred 4 rokmi, čiže počiatok týchto púti je ešte za predchádzajúcich správcov Salesiánov. A oni to začali. Prečo v Šaštine? No, lebo kde inde? No kde inde, keď tu je Národná svätyňa, tu je naša matka, patronka. Takže jediné, čo akože spája Borský Mikuláš napríklad so Šaštinom, je to, že prechádzame každý rok cez Borský Mikuláš. Lebo koľko to boli? 3 ročníky? Kde je to, máš?
predchádzajúce 3 ročníky, asi čo sme tu, tak sme to robili takto, že sme vlastne zo Senice putovali do Šaštiny, aby to malo trošku takýto charakter. Saleziani to začali vlastne, stále bol nejaký host, nejaká diskusia, mali svoj štýl, bol premietaný nejaký film, z toho sa snažil, taký chlapský, z toho sa snažili vytvoriť nejakú katechézu pre tých mužov. No a mne osobne tam chýbal ten prvok toho putovania, toho, že ideme krok za krokom, že obujeme tie vysoké topánky a prejdeme pár kilometrov, a preto, keď sme tu teda došli do Šaštiny, tak sme povedali, že toto tam chceme mať, tak sme to rozdelili vlastne to putovanie na 2 etapy, vlastne tú celú púť. Do poludnia sa putovalo peši z Osenice, kde tam bola takisto katechéza, nejaké biblické slovko, modlili sme sa krížovú cestu. A takže toto všetko sme absolvovali vlastne počas toho pešieho putovania. Potom sme prišli tu do baziliky, kde bol rúženec, svätá omša, potom nejaké agape. A takže je to vlastne niečo podobné ako dnes, akurát, že nie je nás tu 60 alebo 100, ale je tu nás len 6 plus kameramani a Michal. Michal sa neráta, on je kozmický. A vy ostatní nás vlastne sledujete takto cez to internetové vysielanie, s tým, že pevne verím, že každý z vás tých pár kilometrov do poludnia prešiel, že ste sa aj pomodlili krížovú cestu alebo nejakú katechézu ste si vypočuli, no a že nám o tom napíšete aj správu. Náš technik Janko, vieš nám podať nejakú aktuálnu správu, koľko kilometrov máme dokopy teraz aj na základe tých? Nemám to všetko spočítané, ale viem, že približne okolo 50 chlapov putovalo. Väčšinou e-mailov, čo prišlo, tak putoval viac ako jeden človek. Myslím, že najstarší, čo tam bol, tak mal 70 rokov. Pekne. Čo išiel a čo mi prišiel e-mail, tak tuším 35 kilometrov, niekto ušiel akože maximum. Ale myslím si, že Tomáš má správu, že sú to aj iní extrémisti, ktorí ušli troška viacej. No máme Janka a Jara, ja ich tak pozdravujem, a tí momentálne putujú z Nitry na starú túru, čo je 100 kilometrov. No pekne. Takže keď to všetko zrátame, tých 500 kilometrov by sme mohli odovzdať Pánu Bohu ako našu symbolickú námahu a púť. A myslím si, že keby sme to naozaj zrátali aj zo všetkých týchto mailov, ktoré sme samozrejme nečítali, lebo sa teraz rozprávame, tak by sme dostali ešte vyššie číslo. Je to, myslím si, že veľmi slušné na to, že sme v tej plechovke, tak je to niečo, čo by sme Pánu Bohu teda odovzdali ako náš konkrétny odkaz toho, že to s ním myslíme vážne aj v týchto náročných podmienkach. Chcel by som teda uzavrieť toto naše stretnutie, veľkonočné stretnutie v predvečer nádhernej nedele Božieho milosrdenstva, tým, že by si nám teda ešte povedal, že čo nás čaká, čo máme najbližšie pred sebou, alebo teda až o rok sa vidíme? Tak pravidelne každý tretí piatok v mesiaci je v bazilike Sveta Omša a modlitebné stretnutie nazvané pracovne Chlapský večer. Bolo to dočasné pracovné pomenovanie, ktoré už trvá asi tretí rok, takže asi ho ani nebudeme meniť. Takže Chlapský večer v našej národnej svätyni je každý tretí piatok, začína večer o 9. večer po modlitbách za Slovensko. A je tam svätá omša, katechéza, chváli, keď sa dá, tak aj za účasti ľudí. A potom nejaká zdieľačka agape. Ja využijem teda ešte tento priestor a na pozvánku pre chlapov, pre teba. Každoročne organizujeme, my to voláme, že púť chlapov, toto je púť mužov, ale že púť chlapov. A rozdiel medzi mužom a chlapom je len ten, že vlastne sa rozhodneš ísť ešte možno, že kúsok do ťažšieho terénu. Tak robíme takú púť, tentokrát ideme Turzovka, Banská Štiavnica. Je to na konci mája a v podstate 1. júnový týždeň. Takže ak sa chceš pridať, tak kľudne nám napíš a radi ťa uvidíme na tejto ceste s nami. Ja by som si to dovolil teda uzavrieť takým všeobecným pozvaním. Dovolím si povedať za nás všetkých kňazov, to znamená za farnosť Šaštín a zároveň dekana Šaštín, za farnosť Škúty, za farnosť Borský Svätý Jur, že chlape, keď potrebuješ spoveď alebo chceš individuálne prijať Pána Ježiša,
tak to máme povolené. Môže si spraviť krátku púť do ktorejkoľvek z týchto farností. U nás má vždycky dvere otvorené. Stačí len teda, alebo teda nie, že stačí, ale je potrebné sa ozvať dopredu. Telefónne čísla, maily máme všetci zverejnené. Na svojich webových stránkach sme všetci na Facebookoch. Takže to naozaj dnes nie je problém a tým pádom nemáš výhovorku. Je to len o tom chcieť a dožadovať sa svojej púte za Ježišom, možno, že aj v tejto podobe. Nebudem túto reláciu ukončovať, aj keď som kňaz požehnaním, pretože náš program dnešný nekončí. Vrchol bude vlastne samotná svätá omša, kde všetci dostanete záverečné požehnanie v samotnej eucharistickej obete. Takže myslím si, že je čas ísť vyskúšať kozmické klobásky. S vami sa zatiaľ rozlučí a tešíme sa, že sa čoskoro znovu opäť stretneme. Nech je zvelebený všemohúci Boh a v tomto posvätnom mieste a nech za nás roduje Sedembolestná Panna Mária. Amen. Amen. Amen.